Sakra, vydrbaný bazmek. Nie je zle. Rodič, poďme tempo rýchlo. Toto musíme vyhrať. Nech sa vysere. Miriam, ďakujem za srdce. Ladislav, díky za džidička. Milc, díky za onivé srdce. Stephen, díky za bomby, Morečku, díky z Helbinek. Zábes, Amona, love you, Amona, milaviu, sexoška moja. Veronika, díky za džidička. Marko, díky za onivé srdce. Splašený, díky za pupavu. Marko, Maria Rezmivešová, ďakujem za pupavu. Richard, díky za pupavu. Tempo, práve preto musíme vyhrať. Poďme. Miriam, ďakujem za tiki-taky. Dizzy, busy, hizzy, fizzy, ďakujem za kalendár, bizinka. Grof Ivan, díky za džidička, Morečku, díky. Simka, ďakujem za zmrznečeky. Veronika, ďakujem ti za parfém. Imriško, ďakujem za tiki-taky. Krvala Mary, ďakujem ti za pupavu. Richard, ďakujem za kalendár. Daniel, díky za džifiky. Lucka, ďakujem ti za zmrzneček. Díky, Lucka, ďakujem ti, baby. Aleksandra, ďakujem ti za donut. Janči, díky za medveďa. Janči, ďakujem za zmrznčeky. Petra, ďakujem za tiki-taky. Díky za šiltovku. Grof Ivan, díky, Morečku. Jarka, susedka, díky za pupavu, Morečku. Aleksandra, ďakujem za donut. Daniel, díky za zmrznú. Security, díky za džidička. Oleg Bedo, díky za pupavu. 40 sekúnd. Akrim, hoď tam rukavicu. Lucia, díky za zmrznčeky. Jarka, ďakujem za pupavu, díky. Rudolf, díky za pupavu. Lucka, ďakujem za pupavu. Zase spí. Krásninka, díky za srdiečko. Morečko, díky, krásninka. Lucka, ďakujem ti za onivé srdce. Miriam, díky za džidička. Máš, lebo si vyhrala, ja som videl. Ďakujem za kalendár. Ja aj tento má rukavicu. Jak sa on volá? Shelby, díky za plno peniaze, Morečko, zabil si, díky. Ďakujem za kalendár, díky baby, ďakujem ti. Sakra, už sme prehrali. Nevadí športovci, nevadí komunisti, nič sa nedieje, nevadí. Tak sa vysereš, Ritter. No. Vyserej sa, moc. No? Vyserem sa? Dobre, poď. Ešte jedno kolo, 2 kola sme išli. No počkaj. Ty píčo, hej. Jack má rukavici, Rastislav taky, Jacku, moc a bijáku. Jack na prvním místě, děkuju Bráško, Rastislave, děkuju, Kristiáne, děkuju, Fury, Stefu, Skiku, Sandro, Ivetko, Lvinko, děkuju. Miriam, díky za džidička. A uděláme to tak, že bude vidět stín bude vidět. No ty si povedal, že nemajú to vidno. Já jsem ti nerozuměl. Lidi mi to psali, že to je stín. Já nevím, jak se to říká slovensky. Až teď mi to řekli. No tak ty si povedal, že nemá byť vidno. Keď ja som ti povedal, že ideme do toho, že ideme v tieni, alebo že zapneme Instagram. Ty si povedal, že teraz, že mám ísť na záchod. No dobre, peš na záchod. Talíř dones na talířu. Ukážeš hovno. Dobre, na talířu. Dobre, ja urobím v tieni. Dobre, urobím v tieni. Hej, tak dobre, no dobre. Dobre. Ale pak dáš takhle ruce do toho a do pusy. Ale to druhé kolo, to potom. Dáme další kolovoto. Hej? No dobre, poď, Morečku. Ritter! Simona, ďakujem ti za onivé srdce, díky. Tak. Nevyhráte, komunisti. Komunisti vyhráme teraz. Nevyhráte, komunisti. Bude 1-1. Kolik tam máš lidí? 1000 z toho ty? 1500. To je jedno, aj tak. Já vím, že to je jedno, ale prohrajete, komunisti. Nie, my komunisti vyhráme, my sme športovci, my sme teroristi. Ty mi a rakovina ti dnúka do piči témova. Ty pičo, dali jsme to dobře lidi. Hej, jdem do něj. Vysere se. Bruno, díky za pupavu. Natálka, zubatá vagina, díky Natálka.
Lucy, pusy, husy, fusy, díky, pusinka. Lukáš, ďakujem za tiky-ťaky. Marko, díky za džifiky. Lukáš, ďakujem ti za tiky-ťaky. Škola, díky za pupavu. Lucy, pusy, díky za džirička, pusinka. Kristína, rakovina ti dúka do vaginy, Kristinka. Aby si zdochla na vaginu, aby si do vaginy dostala veľkú rakovinu. Dizzy, busy, ďakujem za tiky-ťaky, Moričku. Veronika, díky za medveďa. Dizzy, busy, hizy, fizy, díky za kalendár, busy, hizy, fizy. MP, ďakujem ti, kočka. Díky, baby. Amona, ďakujem ti, sexoška moja. Veronika, díky za zmrznčeky. Lucifuk, díky. Natáša, ďakujem za zmrznčeky. Empa, díky za pupavu. Miriam, díky za džidička, Morečku. Marko, ďakujem za pupavu. Lucy, pusy, ďakujem ti, pusinka, za pupavu. Díky, babyca moja. Ladislav, díky za onivé srdce. Kikuška, ďakujem ti, sexoška, díky. Lukáš, díky za onivé srdce. Sminzer, rakovina ti do srdca. Amona, díky za ptáču chrypku, baby. Dianka, díky za ľudského vtáka. Vodne bongo, díky za korál, vodžal z díky, Morečku. Zabil si. Roman, šťastný nový rok a tebe 2028. Patres, díky za srdiečko. Káčenka, díky za penis. Káčenka, díky za džirička. Schindza, díky za džirička. Schmindal, rakovina ti do srdca, aby sa ti zastavilo srdce, more. Sakra vydrbanej. Marko, díky, Denis. Díky za srdce, Denis. Káčenka, rakovina ti do piči duka, Káčenka, aby si zdochla na piču. Lucy, pusy, ďakujem za pupavu. Sakra. Robert, díky. Miriam, ďakujem. Bruno, rakovina ti do srdca, Bruno. Robert, díky. Nevadí, nič sa nedieje. Simona, ďakujem za tiky-ťaky. Robert, díky za pupavu. Za boxerku, Rastislave, Ajse, Janoš, Kristián, všechny děkuju. Komunisti, počúvate ma? Komunisti ste prohráli, komunisti ste prohráli. Nie, my komunisti, my sme vyhrali. Teraz hovoria, že 2-2, že 2-1. Že 2-1. Nikdy v živote, nikdy. Tak, že sme vyhrali, more. Naozaj? Tu mi píšu oni, že sme vyhrali. Tak ja sa mám ísť vysrať. Takže obidvaja sa máme ísť vysrať. Obidvaja. Tak. Bez to pojebávať. Poď, chytíme obidvaja. Tá niera, vyseruje sa obidvaja. Ja nejdu. Ale teraz, keď ja pôjdem sa vysrať, ja ti tento úkol ešte raz dám. Môžeš. Vysere sa aj ty. Ale teď se vysereš a pak dáme úkol o to, že si musíš takhle dát ruce do hoven a do pusy. Dobre, ale ty sa takisto vysereš na A mne dáš úkol, že když ty vyhraješ, tak já se vyseru a dám ruce do toho a dám do pusy. Dobre. Ale pojď se vysrat. Máš na to 2 minuty. 2 minúty mám na to. Minutu. Rýchle sa vyser, rýchle. Tá rýchlo, more. Jak sa dá rýchlo vysrať, mi povedz. Však se ti chce strát, si říkal, ne? Chce sa vysrať, ale tak vieš, keď sa na mňa pozerajú ľudia, more, neviem, či to ide tak rýchlo, vy chápeš. Robert. No, skús. Tak vytlačím. No a půjde vidět ten stín? No ja idem vonku, ja sa vonku vyserem. No dobre, tak ale už poď. Eliška, ďakujem ti za kolár, kočka moja. Díky, baby. Díky. Bruno, díky za džirička. Naschvál, že či nedostanem, pán. Ve stínu nedostaneš nic ve stínu. Nevadí. Dobre, idem. Počkaj, dám si mikinu. Ani si nedám mikinu. Hav. To bude bomba, jsem to zvědavej, ty píčo. Odloží ho. Pojď zpátky, tam se to rozsvítí. Ďalej, rýchle. Tak ma bloknú, že musím nájsť tak, aby to nebolo vidno. Vyser se, dej kameru pryč, vyser se a ukážeš nám hovno.
Hej? Jo, dělej ale. No to som mohol doma sa vystrať, more. No už se vyser tam. Ja som mohol zobrať Instagram, tam by som sa vystral hneď. Chceš jít na Instagram? Mohol by som zobrať ten druhý telefon a tam by som to urobil hneď. Ty vole. Běž do křovy, vyser se. Počkaj, ako zdaj, ako urobím. Počkaj. Dlouho to trvá. Morečku. No, darmo. No. Jasne, že dlho to trvá. Však treba počkať. Tam to je dobrý. Poser sa pořádně. Tam sa poser. Pořádně se tam poser. Ale jak, more, však není tu tieň. Před okny, jo, tam se vyser. No mne treba srať teraz. Tak sér, dělej. Vyser se tam. Vyser se. Pořádně se vyser. Stáhni ty kalhoty a vyser se pořádně. Takto to bude zle, ja nechcem, aby ma blokli. Idem domov, zapnem Instagram, zoberiem ten druhý telefon a tam sa hneď vyserem. Na Instagramu? Hej, lebo tu A takto... mám taky na Instagram. Hej, počkaj, ja zoberiem ten druhý telefon. Zostanem aj tu a zapneme sa aj na Instagrame. No. Lebo takto nechcem, aby ma blokli. Serem na... No ale já se budu muset odpojit. A nemáš druhý telefon? No teď ho u sebe nemám. No teď... Alebo keď chceš, idem domov a ukážem iba tanier. No. Lebo takto dostanem. Vyser se už, tam se vyser, tam, kde si venku. Tá už nelepšie na záchode. Lidi tu čekají, už jsou naštvaní. A nech sú, more. Však treba počkať, že ja nemôžem za to. Čo mám ja dostať? Ban kvôli tomu, že... No ne. No, však keď ukážem sadok, že dostanem ban, nie? Že ja by som sa vysral, keby som nedostal ban. Ale však... No počkaj, more, idem teraz, vyserem sa, zapnem Instagram a som zvedavý, či ty to urobíš. Dobre? Ale tak... Lebo keď aj ty, keby si stiahol teraz dole nohavice, tak dostal by si... Ale já jsem ti řekl, neukazuj, nemůžeš ukázat prdel, to je jasný, ale tak no, už jsi měl vysrat venku. A ty hovoríš, že musím zobrať tieň. Ne, tam se vyser. No počkaj, idem domov minúta a vyserem sa. Bomba. Teď sa vyser. Vyser sa. Jak budeš mít stáhnutý kalhoty, tak mi řekni. Honí si, Rite. Počkaj. Už to zkoušíš? Dídě, děkuju. Zkoušíš to už? Počkaj.
Teraz, keď ti to ukážem, tak sa posereš. Vieš o tom? Už si sa vysral? Už si sa vysral? Čo? Už hotovo? Hotovo? Počkaj, kým ešte toto. Pôjdem, osprchujem sa. Jako sprchuj sa? Ty nemáš papír? Ja mám. Tak si utři prdel. Get head, more. Ja teraz, keď ti to ukážem, tak sa dosereš. Stavíš sa? Stavíš sa? Čo? Ukáž hovno. To budem musieť zahodiť. Pozraj. Fú, ty píčo. To tolik, uká? Ty píčo, ten se tam normálně zesral. A proč jsi tam měl 2 talíře? Kde? Čo si? Normálne? Jeden tanier ryba. Ty píčo, to bylo hovno, ukaž to hovno. Hej, to bylo hovno jak svině. Je to hovno, je. Je to hovno. Fuj, Ritter, tolik si chtěl kakat. Ja som ti povedal, že mi treba. Ty píčo, zabiják. Ukaž ještě hovno. Počkaj. Ja som zahodil tanier. Jasný, děkuju. No a dobré, teď když prohraješ, tak dáš do něj ruce a do pusy. Dobre. OK? Hej, no má kdyby kůň, to no má vysral kůň. Ty píčo. Aby si zomrel do rána, Pietro, športovec. Doneseš kde máš ten talíř s hovnama? Čo sa ti ukáže, že vonku je, nie som zahodil. Nechal si ho vonku. Pôjdeš, prohraješ, půjdeš dolů, dáš do něj takhle ruce, takhle vymácháš ruce a takto si dáš do pusy. Do pusy, hej? Takhle. Dobre, poď. 1 kola. 2 kola. Počkaj. Tu jedna mi vieš, čo napísala? Ne. Neviem, čo je, bude. Ale počkaj, idem pozrieť, aké to je obmedzenie. No. Má čistý ruce. Vidíš? Hej, dobré. Ukáž to hovno, ale musíš ukázat to hovno. Ukáž ho jenom. Môžem? Dobre, hej. A jak vypadá to hovno? Ukážeš to hovno? To by som ukázal 2-krát, more. A nešlo vidět, nešlo vidno. Vidno bolo. Však tu má na ruke. Vidno bolo, more, vidno bolo. No dávaj. Smrdí.
Ukaži nám jenom to hovno. Víte. Bazme. Tak čo bolo? Ty píčo. Pojebavač. Takový úkoly už nepůjdu. A je 10 zvířat uděláš, ale pusou. Čo urobím? 10 zvířat pusou. Zvířat. 10 zvířat pusou. A ti řeknu, udělej psa, udělej. Jedno kolo. 10 zvířat doma. Dobre. Pojď. 2 kola. Jedno kolo, brácho. Piči rasista, vypadni preč. Jedno kolo, brácho. Tu je keď rasista, povedz mu, nech ide do piči som odtiaľto preč. A on tě má rád, ale. Ja ho nemám rád, nech ide preč. Veľmi prefíkaný chlapec more. Teraz mi náskla posiela. Čo si myslíš, že ja som debil? Čo si myslíš? Poď, 2 kola. 2 kola, dobre, 10 zvířat, ale 10 zvířat. OK? Dobre.